Lapaloma, vieš, poznáš Lapaloma? Trochu. Máš sa ešte čo učiť, kamarát? Bude mať cenu zlata. No vyskúšaj, či to dáš aspoň takto. No ale musíte mu to zaspievať, on... Daj Bedur, to má lepšie. Ale však túto pesničku pozná každý chlapec. To nie je možné, Ja som že by zabudol. nevedel zahrať. Ale tak on je iná generácia. Ja som to zaspieval s tebou, ale keď to nevieš zahrať, tak... Tak sám dajte sám. Zajtra, keď dostanem zajtra, nacvičí to. Môžem vyskúšať. Ale podľa mňa on to dobre hral, chlapec. Dobre? Podľa mňa chlapec to dobre hral. Čo vy na to, chalani? Dobre, no. Hral to dobre. Dobrý tón mal dobrý, len... Ja si myslím, že dobre. Ja tu Lapalomu totiž to poznám. Trošku tóny tam išli inak. No však ale vám tiež pôjdu trochu ináč a bude to dobre. Krása. Tam je to vyššie. No počkaj, moment, ja ti to zaspievam. A toto není spev. Tam je to vyššie. No dobre, teraz ste sa rozcvičili, tak poďme už na ostro. No ale on to nezahrá. Zahrá práve, ja si myslím, že to zahrá. Toto zajtra bude cvičiť. Toto zajtra on bude cvičiť. Možno, že by ste mohli spolu ísť von, vystupovať. Aspoň niečo. Skúste. Čo dáme? Niečo dobré. A teraz to nie, takto sa nedá. Vy určite nespievate. Neexistuje, že spievate, by ste to zaspievali. Krása. No nevyťahneš. Dobre, super. Dobre si hral, ale ja som nepočul spev, tak silno si hral, že som nepočul spev. Zajtra. Škoda, no. To je chcel zahrať, jo? Vypíname. My si to večer nacvičíme spolu a zajtra to podáme. Dobre, Plnej sile. Vtedy vec. Dobre? Vy si to nacvičíte. Aj Lapalovu. Kto mi pozná, ťa to naučí. Večer máš čas dosť. Cvič. A zajtra to dáme. Cvič, lebo si bol slabý. A zajtra to dáme. Dobre? Hej? Dohodnuté. Pre nás si bol super, ale ináč si bol slabý, aby si vedel. Dobre. Mal by si porozmýšľať ešte na... Takže... Ja zapískam. Dobre, končíme. Nebudeme vedieť všetky pesničky. Ne, končíme, vypínam. No.